Vybojujú si učitelia vyššie platy alebo skorší odchod do dôchodku? Kedy budú mať žiaci konečne všetky učebnice? To sú len niektoré z vecí, ktoré trápia naše školstvo na začiatku nového školského roka. A my sa aj o nich pobavíme s ministrom školstva Dušanom Čaplovičom. Aktuálne asi najkritizovanejším ministrom Ficovej vlády. Dobrý deň, pán minister, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Poďme teda rovno k veci. Pán minister, povedzte, čo teda sa chystáte splniť? Ste minister, máte na to všetky kompetencie, v programe už ste sľúbili, aj keď to bolo také neisté, vyššie platy a lepšie spoločenské postavenie pre učiteľov. Ja sa spýtam priamo, je reálne zvýšenie ich platov o 10%, tak ako to žiadajú ich odborári? Treba úprimne povedať, že ja som si stanovil 3 priority na budúci rok vo vzťahu k rozpočtu, tak ako to požadoval minister financií a podpredseda vlády. A medzi tie 3 priority patrí podpora vedy a výskumu, navýšenie financií na sociálne štipendia, najmä na vysokých školách. A tretia je otázka zabezpečenia platov, zvýšenia platov pre našich pedagogických a odborných zamestnancov. Ak by ste dovolili, ostaňme práve pri tomto, lebo 13. septembra si noví školskí odborári, školské odbory naplánovali štrajk. Jednou z tých najvážnejších požiadaviek je práve to spomínané 10% navýšenie platov. Skúste teda naozaj úprimne otvorene povedať, na čo máte, kde ste ochotní zájsť. Predovšetkým, pán redaktor a vážení poslucháči, tento štrajk je reakcia na zatiaľ návrh rozpočtu, ktorý nie je ukončený. To je pravda, to je fakt. V tomto rozpočte nie sú zadefinované priority. A medzi tie priority, pokiaľ viete, aj pre premiéra, aj pre podpredsedu vlády a ministra financií, aj mňa patrí oblasť školstva. Čiže pevne verím, že sa zdroje nájdú a tieto zdroje, teda vo vzťahu aj k platom pedagogických a odborných zamestnancov, znovu to špecifikujem, budú zabezpečené vo vzťahu k tomu, lebo naozaj, a to treba povedať, ten spoločenský status učiteľa, pedagóga sa odvíja aj od financovania jeho a jeho platu. Pán minister, musím vás trošku tlačiť k tomu, lebo tí ľudia predsa len chcú od vás počuť, nie sľuby teda, ale naozaj nejaké reálne možnosti, ktoré ich do budúcnosti čakajú. Preto sa vás znova pýtam, ak oni žiadajú 10% navýšenie platov, to je jasná požiadavka. Dnes musíte minimálne približne vedieť, do akej miery, do akej hranice ste ochotní ísť, alebo dokonca o 10% vyššie platy? 10% na vyššenie pre odborných a pedagogických zamestnancov som sám navrhol do rozpočtu. Čiže je to otázka vyjednávania. Samozrejme musím rešpektovať aj stav štátneho rozpočtu, ale táto hranica, teda do tých 10%, tá bola z mojej strany predovšetkým najprv prezentovaná. Aké máte signály od pána ministra financií? Čakám na rokovanie, pretože aj pán minister čaká na vývoj rozpočtu, nielen za rok 2012, ale aj za aproximáciou na rok 2013. A ja pevne verím, že nájdeme v tejto oblasti zhodu. Vyzerá to tak, že ale už predísť tomuto jednodňovému štrajku sa vám nepodarí. Je to legitímne rozhodnutie odborov a samozrejme budem ho akceptovať a prirodzene budem robiť všetko preto, aby som niektoré veci naplnil v prospech našich pedagógov. Je to jasné stanovisko, minimálne teraz z vašej strany uvidíme, čo sa vám podarí vyrokovať. Skúsim inú tému. Pán minister, včera ste vyhlásili pri začiatku školského roka, boli ste v Dobšinej, boli ste sa tam pozrieť na otvorenie školského roka v škole, kde väčšinu tvoria rómske deti. Hovorili ste tam o ich slabej dochádzke, o tom, čo vám napísali tamojšie 2 učiteľky. Pri tej príležitosti ste povedali, to je teda dosť tvrdé vyhlásenie, že zoberiete prídavky rodičom, ktorých deti skrátka nechodia do školy, neplnia si povinnú školskú dochádzku, ale dodali ste, že nechcete škodiť deťom, ale tým rodičom, tých chcete potrestať. Tak ale dobre, čo potom s tými deťmi? Otvoríte znovu tú tému internátnych škôl, alebo akú pomocnú ruku im podáte? To boli vaše slová. No, aby som bol úprimný, jasne som povedal, že odobratie rodinných prídavkov u nás v legislatíve existuje. Áno. Len žiaľ sa nerealizuje. Tak zo strany škôl, ktorí nepodávajú informácie, ktoré deti nenavštevujú školu, a samozrejme aj zo strany zriaďovateľov, ktorí môžu byť náhradnými príjemcami a ktorí by tieto veci vedeli riešiť. Veľmi málo máme takých prípadov, povedzme, na Slovensku je to do takých 3000 konkrétnych prípadov, kde sa tieto veci už riešia. To je zaujímavé, takže čo by bola možnosť? Skôr by ste preferovali to, aby tie prídavky išli práve týmto zriaďovateľom, skrátka kompetentným úradníkom, ktorí by potom financovali štúdium tých detí, alebo by ste preferovali to, čo už ste viackrát otvorili tú tému internátnych škôl?
Internátne školy je len projekt, ktorý musí byť samozrejme pilotný projekt, ktorý musí byť najprv otestovaný. Hovorím o regiónoch Banská Bystrica, Prešov a Košice. Takýto projekt sa pripravuje z európskych fondov, podčiarkujem z európskych fondov, nie od našich daňových poplatníkov. A čo sa týka toho, tak musím naozaj urobiť zásadné opatrenia, aby deti, a najmä ich rodičia, otcovia a matky pochopili, že nič lepšie pre ich investíciu do budúcnosti je, ako chodiť do školy a vzdelávať. Tak sa bavíme o tom, že aké sú to opatrenia. Skúste len jednou vetou stručne. No tak som vám povedal jasne, že tie opatrenia budú, aby sa dosne dodržiavala legislatíva, aby tak škola, ako aj zriaďovateľ konal, aby bol samozrejme jedna z možností je, aj vy ste povedali, aby bol náhradný užívateľ týchto rodinných prídavkov. To ste povedali vy. Dobre, je to celkom jasné. Je to samozrejme vec, ktorú je možné veľmi rýchlo uplatniť, len treba akceptovať a realizovať to, čo je v zákone. Budeme to sledovať, čo pripravíte, keďže to máme v zákone naozaj len o tú vykonateľnosť. Pán minister, dovolte poslednú otázku. Pre krátkosť času stručne. Je to taká kontroverzná téma, nakoniec vy ste ju otvorili už dávnejšie, a to je prijímanie študentov na gymnázia. Najprv ste začali s tým, že by to mal byť priemer známok za posledné 3 ročníky na úrovni 1,5, 1,5. Teraz teda hovoríme o priemere 2 za posledný rok, respektíve tie 2 posledné pol roky. Povedzte, je toto v poriadku, takéto kritériá? Máme tu predsa Monitor 9, jeho základná myšlienka bola tá, že on vlastne nahradí prijímačky na stredné školy, vrátane gymnázií či odborných škôl. Prečo to takto do tých čísel dávať? Nie je to branie šance študentom, ktorí nemajú dobrých učiteľov, niektorí majú horších, lepších? Nie je to nespravodlivý systém? Nie je to nespravodlivý systém, je to motivačný systém. Ja musím dosiahnuť to, aby aj už na základných školách deti a žiaci vedeli, že sa neoplatí podliezať latku a že sa treba pripravovať. Áno, ale neotvára to priestor pre korupciu, kde rodičia budú kupovať deťom známky. Viete, ako to je? Viete, to vždy sa nájde aj takéto riešenie, alebo takáto interpretácia, ale pre mňa je to, čo je najpodstatnejšie. Pre mňa sú gymnázia elitné výberové školy. Musia tam ísť najlepší študenti a musia byť skutočne vybraní takí študenti, ktorí sú schopní toto gymnázium elitné absolvovať. Monitor to nezabezpečí? Monitor, a k tomu je priemerná známka za posledné 2 roky, ako ste povedali, a naviac, čo je veľmi dôležité pre mňa je, aby monitor nebol len jediný, aby sa z monitoru nevychádzalo, povedzme konkrétne na základnej škole v marci, ale aby bol neskôršie aj celoročné vysvedčenie aplikované, pretože deti sa od marca do konca roku potom neučia. A naviac musia byť prijímačky, okrem tých excelentných študentov, ktorí budú mať dobré výsledky v rámci percentilu, v rámci monitoru deviatakov. Dobre, pán minister, my si počkáme na konkrétne zákony, keď budú schválené, ako to dopadne. Budem rád, keď opäť prídete a podiskutujeme o tom. V tejto chvíli veľmi pekne ďakujem ministrovi školstva Dušanovi Čaplovičovi. Dovidenia. A ja ďakujem za korektne vedenú diskusiu. Ďakujem pekne.